Vinohrad je jako umělecké plátno. Hroznou jsou farby, vinár je umělec a vino je jeho obraz. Kolekcia vín Slovenské vinice prináša odkaz predkov. Vzťah k prírodě, ale aj plezia zo života. Aby ste aj vy mohli pocítiť ten okamih šťastia pri pohári vína s vašimi priateľmi. Slovenské vína svetovej kvality vyberáme s láskou. A ja o tom niečo viem. Som šéf sommelier vín pod značkou Slovenské vinice.